seba a potom to vyrábaš. Ja chcem, aby sa sústredila pri tom smeči, už keď si na kolmami, na jedinú jednu, na pána. Ja chcem, aby sa sústredila, aby to bola automaticky, že ideš v polohách, ale aby sa sústredila na tú pána. Hej, nič len chceš iba tú pána. Nechceš zatlačiť ruky, tu môžeš do zeba, aby sa to nevymehlo na podu, si sa nesunila trošku, ale chcem, aby si išla len zozadu pána dopredu streba, hej. Stajtou sem, hej. Budeš teraz sústredené na pána. Nič len pána do činku. Teraz je pre mňa prevážka. Ktorý bude najlepší. Hore. A pána do činky. Stále sa sústredí na ten aby si sa potom nezmínila ideš tajto do extenzie. Nič nezastaví. Značníky do extenzie. Značníky do extenzie. Značníky do extenzie. Výraz. Tu benzína. Dobre, tak. A znovu na siatka ďalšej. Nevadí, beriem to. Ako, to sa dalo čakať.